Vážené Slovenky, vážení Slováci, priatelia. Už ani nevieme, ako sa rúška a dezinfekcia stali súčasťou nášho každodenného života. Bohužiaľ, sa medzi nami ešte stále nájdú takí, ktorí tieto opatrenia ignorujú. Na čo nosiť rúška? A prečo dodržiavať odstupy a dezinfekcia? Jasné, opäť ste si povedali. Ach, ďalšia ovečka, ktorá ide rozprávať zase o tom istom ako všetci. Možno áno, ale mali by ste sa nad tým trochu zamyslieť. Mnohí z vás hovoria, že COVID-19 je iba výmysel a preto nechcete nosiť rúško. Bod číslo 1. Prečo teda nosiť rúško? Preto, lebo ním ochránime nielen sami seba, ale predovšetkým svoje najbližšie okolie. A spoločne ochránime nás všetkých. Účinok rúška sa zvyšuje počtom ľudí, ktorí ho nosia. Odborníci odporúčajú, že sa máme správať tak, ako by sme boli potenciálne chorí a tomu prispôsobiť aj naše správanie. Prenášačom vírusu môže byť aj niekto bez príznakov. Čím viac nás bude nosiť rúško, tým skôr zamedzíme rozšíreniu vírusu. Zahaľovanie nosa a úst rúškom chráni pred kašľom a kýchaním. Áno, všetkým nám to prekáža. Nedá sa v tom robiť takmer žiadny šport a ďalšia kopa iných vecí. Každému sa v tom zle dýcha. Uveďme si príklad. Viete vy, koľko ľudí si vedľa vás kýchlo, nedihlo si zakryť ústa a už to bolo. Baktérie z jeho úst sa vám zachytili na kabate. Nie je to až tak nechutné, ako sa zdá. Vy ste si ho zadliekli a baktérie, malé potvorky, poputovali na vaše ruky. No boli ste unavení po dlhom dni. Zivli ste si, zakryli si ústa. Poprizývali ste baktérie v dýchli. A? Prišiel kašlík, zle sa vám dýchalo. Tuto máte, nech sa páči, až do pusinky, ako pre rozmaznaných. Ak sa vám chce a máte na to dostatok rúšok, meňte si ich pre mňa za mňa aj každých 5 minút, ale noste ich. Môžu, áno, naozaj, znížiť riziko nákazy až o 70%. WHO odporúča rúška nosiť na miestach s väčším počtom ľudí, kde je zvýšené riziko šírenia nákazy, napríklad v obchodoch či prostriekoch hromadnej dopravy. Infekcia COVID-19 môže u seniorov prebiehať atypicky. Môže pripomínať iné stavy a choroby a tak byť priehľadnutá, či zistená príliš neskoro. Koronavírusová infekcia usmrtila už mnoho seniorov. Faktom však je, že niekedy nie je jednoduché infekciu u staršieho človeka rozoznať. Bod číslo 2. Dezinfekcia. Ani tu netreba podceňovať. Obyčajný 69% liek. Schválne, viete, koľko tých malých zákerných baktérií vie zabiť? Minimálne 90%. Čo potom dokáže kvalitná dezinfekcia? Bod číslo 3. Odstup. Od narodenia sme tvory spoločenské, no teraz sa od nás žiada, aby sme si udržiavali odstup. Dvojmetrový. Ťažké. Hlavne v obchodoch, nákupných centrách. Protestujeme, lebo si myslíme, že nám obmedzujú slobodu. Vážne? Veď my sme niekedy takí, že by sme si aj medzi susedmi vystavili trojmetrové múry, aby sme sa nemuseli vidieť a stretávať. Nevydržíme ešte? Veď potom všetko bude našim najväčším darom objatie toho druhého. Poďme sa teda spoločne pozrieť na tvrdšie fakty. Na Slovensku už bolo testovaných 627 978 ľudí. 100. 31 400 ich bolo pozitívnych. 100. 8004 je úspešne vyliečený. 73 je na plusnej ventilácii alebo v kritickom stave. A 98 žiaľ, zatiaľ umrel. Koľko ľudí ešte musí umrieť, aby ste si konečne nasadili rúško? Koľko lekárov musí každý deň pracovať z vypätia všetkých síl, aby ste si uvedomili, že situácia ozaj vážna? Bohužiaľ, my, obyčajní ľudia, toho nemôžeme robiť veľa. Nemôžeme zachraňovať ľudí v nemocniciach. Ale jedno predsa môžeme. Môžeme si nasadiť na tvár rúško. Už len z úcty k starším a slabším. Samozrejme, že množstvo ľudí zomiera po celom svete a nielen u nás v štáte. Ale ako som už povedal, ak nechcete to robiť pre seba, tak to robte aspoň pre tých druhých. Lebo my sme odolnejší ako naši rodičia alebo starí rodičia. A tak vyzývame aj všetkých žiakov a študentov, aby sa necítili ako supermeni či iné vymyslené hrdinské postavy. Život máme len jeden. Chráňme ostatných, chráňme seba aj v škole. Zavesme na Facebook či Instagram svoju zodpovednosť v boji proti koronavírusu a buďme príkladom pre všetkých. Zasaďme
si rúško na tvár a chráňme sa. Nakoniec sa budeme určite všetci radovať, že je všetkému koniec a že sme to zdraví prežili. Na záver už len heslo. ROR. Žiadne literárne sci-fi dielo, ale heslo. Rúška!